Toto auto chceli zastaviť policajti na Lučeneckom sídlisku priamo medzi panelákmi. Vodič sa chcel policajnej kontrole zrejme vyhnúť. Dupol totiž na plyn a začal cúvať. Tam už ale stálo ďalšie policajné auto, z ktorého vystupoval policajt a chcel pomôcť svojim kolegom. 27-ročný Erik, ktorý sedel za volantom cúvajúceho auta, to ale ignoroval. Do služobného auta narazil a tlačil ho až 11 metrov. Zranil sa pritom jeden zo zasahujúcich policajtov. Keď už som ten náraz bol, tak vtedy som iba pozrel na okno a keď už žandári išli z jednej, z druhej strany. To už podozrivý Erik videl, že je naozaj zle a dal sa na útek. Nasmeroval si to do nedalekého poľa. V päták mal však aj policajtov, ktorí ho vyzývali, aby zastal. Nerešpektoval slovné výzvy polície a pri následnom zadržaní sa aktívne bránil a zaútočil na policajta. Mladého muža nakoniec pacifikovali. Ten nielenže šoféroval bez vodičského preukazu, ale spôsobil zranenia dvom policajtom. Tí sa podľa lekárskej správy budú liečiť 10 až 14 dní. Záchranka nejaká potom prišla, ale neviem, či zobrali voľakoho, alebo nezobrali. To neviem. Neviem, to som ja nevidel. 27-ročný muž bol obvinený zo zločinu útoku na verejného činiteľa a prečinu marenia výkonu úradného rozhodnutia. Obvinený Erik je v policajnej cele. Prokurátor má v rukách spis s návrhom na jeho vzatie do väzby, ako aj na podanie obžaloby. Z Lučenca pre televíziu Joj, Edita Frantová-Hudková.